Čaute ľudia, v dnešnom videu budeme skúšať Snapchat filtre. Tak máme tu prvý filter, tento som dal aj na YouTube, hej. A má 2000 zliadnutí, nice. Toto je taký druhý filter, nechápem. No. Poď ešte auto makaj. 1000. Ukáž? Je tam 1000. Keď 1028, nice. Tento všetci dobre poznajú. Aj tento všetci dobre poznajú. Prečo mám hlas jak ty kokos, jak trojročný? Ja som taký smutnočký. Co tá hudba? A tento že kedy sa stane bilionárom? Som youtuber, čiže by to malo byť za 2 roky. Čo? No tak toto budem dlho čakať, akože. Budem extrémne dlho čakať. Čak, ale my si počkáme. Ja sa stanem! Toto som ja, čistý satan. Hudbička! To čo je? O, hej, čo to je? Čo to je, ľudia? Čo to? Koľko zjem? Mama. No čo je? 35, 44. Ronaldo, hello! Čau! Čo trepeš? Nepočujem. Sigma boy. Zaráme si toto. Plus 2 krát 2 minus 2 deleno 2 krát 5 krát 2 krát 5 minus 1 plus 3 krát 5. Hej, dali sme to, ľudia, sme najlepší. Alebo aj toto. Tak prvé pôjdem sem. Dobre. Druhé pôjdem sem. Skoč tam. Ale ja som nechcel ísť tam. Tralalera, tralala. Ja som vyhral. Hlásenie. V dnešných televíznych novinách sa udiala havária pri mestskom úrade a... Prišo, čo sa ešte stalo? Vykradli obchod. Díky. Čo? A ešte jedna vec. Koniec videa.